Bol raz jeden malý psíček, verne chránil babkin domček, ostril uška jak zajko, volali ho Zahrajko. Taký to bol dobrý psíček, huncútik a nezbedníček, do kuchyne zaskočil, kostičku si vyprosil. Bol raz jeden malý psíček, verne chránil babkin domček, ostril uška jak zajko. Leží? Aha. Jaké máš ty veľké zuby, Lúka? Čo tá pohryzne? Lebo otvára ústa. To sa teší. Sa ona teší. A jak to v tom skrapka. Hej. Volali ho Zahrajko, taký to bol dobrý psíček, huncútik a nezbedníček, do kuchyne zaskočil, kostičku si vyprosil.